Obedu, 30 minút marketingu od marketingovej agentúry Bila je žltá, Kaufland červený a Lidl žlto modro červený. Ako sa môžu od seba odlišiť tieto notoricky známe značky maloobchodných reťazcov? Dá sa vôbec zaujať inak ako s hlavami alebo akciami? Túto tému otvoríme s Adamom Polakovičom, ktorý má na starosti digitálny marketing v Bila. Sledujete reláciu Marketing Obedu a ak sa vám páči, odoberať ju môžete vo vašej obľúbenej apke, napríklad Spotify, Apple Podcast alebo YouTube. Adam, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem za pozvanie. Ja sa chcem spýtať hneď tak z ostra, či bude mať bíla niekedy iné ako žlté igelitky? Ja dúfam, že nie, lebo je to veľmi náš dôležitý prvok. My to voláme brand codes, alebo niektorí to môžu poznať aj pod distinctive assets. Čo to je distinctive assets? Distinctive assets sú vlastne prvky, ktoré môžu byť vizuálne alebo audiovizuálne. Napríklad máme farbu, máme font, ktorý vlastne používame pre naše logo, pre našu značku. A tieto, vlastne tieto brand codes, alebo tie distinctive assets, tak nám vlastne pomáhajú nám vytvárať nejaké tie prepojenia u našich zákazníkov vlastne v ich mysliach a našim cieľom je, aby si potom, keď pôjdu do obchodu alebo budú chcieť ísť nakúpiť, tak aby si, čím, aby si čo najviac vlastne spomenuli na našu značku. To znamená, že keď uvidím niekde na, na zemi vyhodenú žltú igelitku a neuvidím na nej žiadne logo, takže hneď mi docakne, že to bude asi byla igelitka. Tak to by bol najlepší prípad. Akože takto, e keď ťa teda napadne, tak si vítaný u nás. <laughs> Vždy. Dobre. A, a mm, okrem teda tej žltej a loga nejakého fontu, tak sú nejaké ďalšie brand codes, alebo distinctive assets, ktoré byla používa a ja som ich možno nenavnímal? Môže to byť aj vlastne aj hlas, ktorý vlastne na konci náš nejakých shotov, nejakých reklám, ti vlastne povie, byla kvalita pre každého, môže to byť samozrejme aj tvár, môže to byť napríklad tvár nášho loga, alebo toho od fontu, už toho spomínaného fontu. A hlavne, prečo sme vlastne, prečo my to vlastne aj používame? Prečo vlastne je to aj dôležité? My som vlastne, treba to aj nejak vysvetliť, že to nie je len o nejakých farbičkách a nejakých fontoch. Uh, vlastne tieto brand codes uh, hlavne pomáhajú jednak samozrejme tú mentálnu dostupnosť nejak rozširovať a hlavne fyzickú dostupnosť. Čo to vlastne znamená? Už sme tu mentálnu dostupnosť vlastne spomenuli, že keď uvidíš tú, tú igelitku žltú na zemi, tak si hneď spomenieš na bylu a tá fyzická dostupnosť, hlavne keď už pôjdeš do tej a hľadáš produkt od byly, nejaký bila premium produkt, tak sa ti, ti ľahšie bude hľadať ten produkt v tých regáloch, lebo vlastne ľudia viac menej skenujú. Je to niečo ako podobné ako na weboch a e, reklamách, že proste ľudia skenujú a hľadajú, sa nájsť nejaké tie body, s ktorými si vlastne vytvoria tú asociáciu a ľahšie vedia nájsť tú svoju cestu. Super, dáva to zmysel. Keď som si googlil, že ako vznikol ten názov Bill a tušil som, že tu bude mať niečo spoločné so slovom lacný, a našiel som, že táto značka vlastne vznikla niekedy v 60. alebo 70. rokoch minulého storočia, ak to správne hovorím. 1961 bola vlastne premenovaná na Bila, na Bila a je to vlastne skratka B, ako Biliger, Laden, čo by sa dalo preložiť asi ako lacný obchod. Ja Bilu nevnímam ako lacný obchod a teda zastáva si značka Bila ešte ten svoj povod značky alebo sa to nejako vyvinulo? Áno, toto jadro viac menej tam stále nejak pretrváva. Snažíme sa samozrejme prinášať aj tie dostupné značky, ale zase vysokú kvalitu. Samozrejme každá značka sa v čase nejak vyvíja. Začínala tá značka ako nejaká, nejaká lacnejšia, že ponúkala ľuďom nejaké lacnejšie produkty, dostupnejšie produkty a postupne sa vlastne vyvíjala na, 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 na tú nejakú, nejakú tú prémiovosť alebo viac menej vyššiu kvalitu za nejakú rozumnú cenu. Nemalo by sa premenovať na nejaké iné? Niečo lá, ale neviem. <laughs> nie, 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 Tu zase vraceme k tým distinktným assets za brandingu a logu, ktoré samozrejme treba dodržiavať. Je absolútne normálne, že sa firmy nejak vyvíjajú nejakým smerom. My ako Bila máme sortiment, čiže vlastne, ak si zoberieme ten mix, marketingový mix 4P, tak produkty, my ponúkame aj nejaké tie lacnejšie produkty, ktoré sú viac vlastne dostupnejšie, nejakú tú strednú triedu, ktoré samozrejme tiež sú, sú, sú kvalitnejšie a potom samozrejme nejaké premiovejšie produkty. Niečo, sú to vlastne značky Bili. A, oh, a vždycky snažíme sa vlastne dať nejakú ponuku tým zákazníkom nie len, ako si tým myslíš, že sú to len drahé zákazníci a ja, samozrejme môžu vnímať že sme príliš drahí, ale celkovo to akože tak nie je, lebo vlastne náš sortiment je široký, čo sa týka napríklad neviem, špagiet, tak samozrejme môžeš si kúpiť nejaké lacnejšie špagety, stále kvalitné, že nejdeme s to kvalitou dole, ale snažíme sa, sa vlastne tú cenu a, nu, nejak stabilizovať, aby bola jednak stále dostupná, ale hlavne tá kvalita, aby tam stále bola ten claim, čo dneska používate, je kvalita pre každého. Niekoľkokrát si to tu zdôraznil. Povedal si, že značky sa nejak vyvíjajú a že by to nebolo rozumné premenovať. Čo si myslíš o značke XXL Lutz? Čo sa, to je vlastne ako že rebranding, čoho to bolo? Kika predtým? Alebo? Kika, no, áno, áno, je to vlastne dom nábytku. <laughs> ja zmenej. Oni majú tú veľkú stoličku. Áno. Myslím. Nemám to, na, nemám to navnímané úplne, netuším ale ja, ani, som to, ani ja. ja som to troška negatívne hodnotil, lebo je to pre mňa niečo ako A auto, že sa to nedá vysloviť Jaj. a že ja potom <laughs> aj to nerad, nerad tú značku akože hovorím, napríklad pri tom A auto, lebo sa bojím, že sa zakoksem ako aj teraz. A XXL Lutz je pre mňa akože podobný typ počinu, že hrozne sa ťažko vyslovuje, čo byla je úplne ľahké vysloviť. Ale XXL Lutz či XXX XXXLutz, áno, majú to tej No už aj neviem, vidíš, pesnička, čo... proste, ne, hej, pesnička nejaká bola, ale že pre mňa to je taký zadrhel pri tomto rebrandingu konkrétnom alebo renamingu alebo čo no, tá to tá značka bol? vlastne existuje už dlhodobo na, na zahraničí, ona teraz nedávno prišla na Slovensko a pre mňa ako, mne to viac menej hovorí, že okej, okay, ten názov XXLutz a sa dá jednoducho spojiť s tou veľkou stoličkou a tým pádom mne to vlastne hovorí, že je to veľký ako keby dom nábytku, proste viac možností tam mám na nákup, viem si viac vybrať, čiže pre mňa, akože mne sa to osobne nezdá, že je to niečo zlé, áno, ťažko sa to vyslovuje, ale to prepojenie XZLOOC uh, a tá stolička, to je vlastne ten ich brand code, ktorý sa vlastne viac odlišujú na trhu a hlavne sú aj rozlišiteľní, veľmi dobre rozlišiteľní, lebo máme tu diferenciáciu a differen differentiation, čiže jednak majú ten pozícioning veľmi dobre podľa mňa určený, kde chcú byť a na základe toho potom už vlastne si vytvorili tú diferenciáciu na tom trhu s tou stoličkou, s tou červenou farbou a s tou pesničkou, ktorú, ktorú niekedy akože vážne aj chytlá a potom keď si to pustíš, tak tam všetci spievajú a snaží sa aj ty niekedy to vysloviť a je to dobrý tréning. Uh, OK, dáva zmysel, čo hovoríš. A teraz naspäť k malobchodným reťazcom spomínal si tie vaše distinctive assets a aj si tam niekoľkokrát zdôraznil dôležitosť tých vizuálnych, ako je nejaká farba a tak ďalej. A ja mám niekedy pocit, že pri tých reťazcoch, ako je Kaufland, bila, Tesco, uh, Lidl a tak ďalej, že tam, že mne sa zdá, že už akoby jediný rozlišovateľ pre mňa je farba, že majú proste inú farbu a možno, že iný claim, hej. Uh, ale že už tam predávať proste to isté a viem, že ty ma teraz upraceš, že tam je za tým oveľa viac, tak sa do toho úplne pustí. Čo s tým sa líšite od seba jednotlivé tie značky? Áno, áno. Toto je akože inak zemná informácia, proste, že ako niektorí ľudia vlastne vnímajú tie rôzne obchody a tie rôzne značky. Samozrejme, cena je jedna z tých najdôležitejších prvkov, ktoré vlastne ľudia vnímajú, lebo nakupujú aj o a snažia sa vlastne nakupovať čo najviac za tú najlepšiu cenu. Ale na pozadí vlastne treba si povedať aj to, že značka dnes nie je len vlastne to logo, tá farba, ale je to aj nejaká kultúra, je to vlastne je spoločnosť, firma, ktorá má nejaké tie hodnoty a tie hodnoty snaží sa vytvárať na základe aj svojich zákazníkov, ktorí chcú vlastne nejak osloviť. Bila je hlavne, sa chce snažiť sústrediť na tú kvalitu, chce byť proste ten odborník alebo ten expert, ktorý vie, čo robí a vytvoriť si nejakú tú dôveru s tým zákazníkom. Tak ako som spomínal už pred podcastom, že ide o to, aby proste keď zákazník u nás nakúpi, tak si potom povie, že OK, spravil som proste super rozhodnutie, nemusím proste nad tým rozmýšľať, môžem, viem, čo som kúpil, je to kvalita, a aj tá cena je adekvátna tej kvalite. A ako to majú iní teda, že OK, kvalita, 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 chápem. Z môjho laického pocitu to možno vidno aj na tých interiéroch tých predaní. A čo potom ostatní, že čo taký Lidl, oni nie sú kvalitní? Tak samozrejme, ako tá kvalita sa komunikuje asi na každom fronte aktuálne spolu aj s tou cenou. Uh, podľa mňa je to, takže Lidl je viac menej zameraný na tie ceny, na tie cenové ponuky. Dosto to aj promujú vo, svoj, vo svojich reklamách, že sú tí najlásnejší, čo, čo je lacnejšie, lacnejšie, uh, Kaufland, to je troška iný príbeh, oni sú extrémne veľkí, to vlastne skoro hypermarket, skoro, hej, čiže vlastne sa medzi rozdiel medzi supermarketom a hypermarketom je to, že supermarket je menší, má menej produktov a hypermarket je troška väčší a má viac produktov. A tam zase sa zase sme sústredili na ten sortiment, čiže máš tam o mnoho širší výber, ale tiež, keďže vlastne sú v rámci nejakej skupiny z Lidl, sa snažia aj tú cenu nejak tlačiť. A potom tu máme Tesco. A Tesco sa aktuálne zameriava, podľa mňa aj z tých, tých reklám, tu vychádza, že ide o tie liajetné systémy, čiže vlastne furt e, promujú Tesco cards a snažia sa vlastne nalákať tých ľudí, aby si vytvorili ne, nejakých viac le, liajelnejších zákazníkov a navyšovali vlastne tie systémy. Vlastne ne, nespája sa to? Vlastne, že to isté robí Lidl posledný, neviem koľko, rok, dva, čo ja viem, koľko existuje tá Lidl idle, aplikácia karta, či apka, či čo to presne, neviem, ešte som si to nainštaloval, ale že že nesmeruje to k tomu, že aj tak všetci majú všetko a že vlastne každý má kvalitu, aj ceny, trocha komunikuje, aj má uniformy pre predávačov a predavačky. Áno, to, na tomto trhu je to veľmi ťažké, že uh, niekedy to, to aj vyznie, že všetko chceš, zkrátka. Samozrejme, čo sa týka značky, musíš mať nejakú tú hierarchiu, na čo sa viac menej sústrediť. Uh, Bila sa sústrediť na tú kvalitu. Tá kvalita potom samozrejme je jednak v cene, produkte, placemente, čiže vlastne tých predajniach, aj, aj, to promotion sa snaží. A potom samozrejme máš tie nejaké tie ďalšie prvky, napríklad my máme tiež máme lojalitné systémy, čiže máme tam máme tiež bila kartu, máme bila aplikáciu, máme tam nejaké výhody, bonusy, snažíme sa tiež s tou cenou, ale vždycky to držíme pod, nejako, pod nejakou hierarchiou a snažíme sa hlavne tlačiť tú kvalitu, ktorá vlastne má potom vplývať na tie ostatné prvky. A tak je to vlastne aj u, u iných značiek, keď teda Lidl chce tlačiť viac menej cenu, lebo je to výhod, výhodná kúpa, tak potom viac menej vidíme viac tej, tej, tej promo v televíziách na internete, že je to za výhodnú cenu. Keď sa Kaufland, že má široký výber, že vedia, že majú reklamy dneska Zuzka vie, čo má nakúpiť, tak, lebo si vie vybrať, tak budú viac menej najprv promovať ten, ten široký výber a Tesco, keď sa lejali, tak viac menej prioritne majú ten letný systém. Ale samozrejme, potom máš tie ďalšie prvky a tie tiež ďalej promujú, ktoré asi nie sú teda možno nejak známejšie, ale to je vlastne aj cieľom. Vytvoriť si nejakú tú pozíciu na tom trhu ktorú, a tú cestu, ktorú vlastne chceš ísť najprv, aby si tých zákazníkov, aby si, aby si tí zákazníci e, nejak to zapamätali a potom si to pripojili, že keď chcem byť niečo lacnejšie nakúpiť a nedbám na nejak moc e, na to, že či to bude z Talianska zozbierané z, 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 z mesačného svitu, tak proste môžeš ísť kľudne do Lidla. vieš, že je to lacné, ale taktiež vieš, že je to kvalitné, lebo je to vlastne tá, tá, tá sekundárne nejaká metrika, by som to nabral. Mm. Čiže vlastne hovoríš to, že ja si ani nevedomujem, že ako mám vlastne tie veci niekde v podvedomí. Akurát som ti povedal, že sa odlišujete len farbami, ale e, logicky, že keď vstúpim do nejakého reťazca maloobchodného, kde sa dajú kúpiť aj voda do ostrekovačov, aj e, proste vrtačka, aj mikina a potom chleba a neviem, pivo aj plienky. Takže vlastne asi tam úplne, že nejaký veľký dôraz na nejaký starostlivý výber tých jednotlivých produktov až taký nemôže byť. Že keď Čím viac ide niekto do šírky, do nejakého výberu, tak už nemôže toľko tvrdiť o kvalite. Je Ale môže. Tak? Ale akože môže, samozrejme. Ale to môže že to už ľudia tak nevnímajú, že keď Nie. to v tom istom obchode to, nakúpia. To už je vlastne viac menej na tej komunikácii a na tom výbere tých produktov, keď samozrejme si to zákazník kúpi a nie je to dobre, tak zákazník to dá veľmi dobre vedieť na internete zvyčajne, je, či je to dobré alebo, alebo, alebo zlé. Ale to, že má niekto väčší výber, tak neznamená, že to môže byť aj niečo zlé. Samozrejme aj opačne, že keď má menší výber, tak to, je, to môže ho, komu hovoriť, že OK, nemali naviac. Nie. Je to hlavne dôležité, čo sa týka to výberu tých produktov na tom trhu, ako čo chceš vlastne ponúkať tomu zákazníkovi. OK. Ako zistujú značky to, že ich, ako ich ľudia nejako vnímajú? Sú to prieskumy? Áno, áno, robíme, byle robíme pravidel, na pravidelnej báze. Robia sa vlastne prieskumy na týždennej báze, čo, sa, či koľko sa nakupuje, ako teda zákazník myslí, čiže sledujeme to správne toho zákazníka, čo viac oblúbuje, napríklad teraz COVID, strašne zmenilo to správanie tých zákazníkov. Viac chceli ušetriť a viac nakúpiť. Tie ten nákupy samozrejme, čo sa týka nejakej frekvencie, klesli počas covidu, počas toho najväčších, najväčších pikov, lebo sa snažili zásobovať, ale zase nakúpili strašne veľa. Takže tak. Čiže sledujete, mení sa to správanie aj kvôli externým vplyvom ako COVID. A chcem sa spýtať, že keď počúvame politikov, ako sa snažia nejak zmeniť správanie ľudí alebo zmeniť, zmeniť ovplyvniť to, čo si myslia, tak dá sa takouto marketingovou komunikáciou, ako bežne značky veľkosti byla robia, zmeniť niekoho vnímanie? Že povedzme, že keď si predstavím nejakého 60-ročného človeka, ktorý má nejaké zvyky, má nejaké obľúbené značky. Dá sa toto ovplyvniť? Dá, dá, ale chce to strašne veľa času. Lebo samozrejme tie zvyky a návyky vychádzajú z našho nejakého základného správania, vychádza to vlastne aj z našej kultúry a sa vlastne to zakorenené vás ja menej hlave a keď máš to zakorenené, tak sa to o mnoho ťažšie mení. Samozrejme, človek je viac menej solventnejší, keď sa môže, keď je, ku zmenám, je keď sa niečo ege, vážneho deje v tvojom živote, napríklad, že ja neviem, máš svadbu, tak tedy vlastne to tvoj život, tak ma, si ja zmenej ochotnejší zmeniť si značku, lebo napríklad sa stiahuje teď do neviem, nového bytu, tak proste nemáš tam svoj obľúbený obchod, lebo je tam byla, tak pekne prídeš byle. Ale tre, trvá to strašne dlho, je, tak ako sme na začiatku spomínali tie brand codes, že vlastne ide o vytváranie tých prepojení, tak vlastne je, je to rovnako to funguje, že musíš proste viac menej zase investovať čo najviac peňazí do proma, do toho správnej kreatívy, čo, vlastne, čo chceš povedať tým, musíš samozrejme aj ten customer journey viac, viac menej zmeniť, že to nie je len samozrejme o tom prome, aby si proste celkovo v každom si ten človek, čo sa chytí a kam príde zaznamenal, že vlastne o čo tá značka chce. A potom postupne sa tá, sa tá pamäť, ja menej už mení a, a prepisuje sa to. Uh, ja keď som bol asi na strednej škole ešte, myslím si, že to bolo vtedy vtedy, neviem, či to bola základná alebo stredná škola, nepamätám si, ale pamätám si, keď prišiel vlastne Lidl na slovenský trh a prvú spomienku, čo mám na Lidl bola, že predávali sa tam okrem teda iného melóny, boli v akcii a jeden stal, že korunu. A ja som vtedy, ma, to byl, myslím, že boli ešte koruny. Fakt si, bol hrozne lacný bol ten melón. A ja som, bola to nejaká akcia, ale možno si s tou korunou to vymýšľam, ale bolo to hrozne málo. Tak málo, že som si to bol schopný v hlave vynásobiť, že obnosť, čo pri sebe mám, že keby som mm -hmm. si kúpil, že 10, že by som si mohol kúpiť, nové že 10 alebo 20 melónov a že ma to tak napadlo, že aké to je lacné, hej. A kvôli čomu to hovorím? Hovorím to kvôli tomu, že to vnímanie tej značky u mňa, konkrétne Lidla, bolo mm -hmm. na začiatku, že, že, fú, že, tam je, že hrozne všetko bolo lacné. A e, s tým, že či sa dá, alebo nedá nejakým spôsobom ovplyvniť to vnímanie ľudí, tak dobre to vidno práve na tom Lidli, že dneska tam chodia kupovať, že aj, aj stredná trieda, aj vyššia trieda, príjmova, teraz myslím ľudí, a už to vnímanie pola nie je také úplne, že, že iba o nejakej cene, ale aj s tým, že sa dokázali spojiť s známymi osobnosťami, ako Ihnačák a tak ďalej, presne, tak sa to tak. niekam posunulo. Ale netrvalo to mesiac, trvalo netrvalo to pár mesiac, rokov trvalo to pár roku, presne a naďalej to aj potrvá, však stále, neustále robia tento druh kampane. a áno, funguje to, je to vidno, presne, ako hovoríš, Lidl je, je, je si tiež pamätám, keď prišli, že to bolo proste malý obchodík, Petržalke začínali a vedel si tam kúpiť vážne za tých 10 korun, alebo za pár eur dneska už, neviem, na mesiac skoro jedlo, Teraz samozrejme kúpiš tiež, ale samozrejme už majú tú kvalitu, e, sa snažia viac menej, už viac komunikovať. Mm, Býla aj na slovenskom trhu, spomínal si mi, 30 rokov asi. Budúci rok to bude už, mal by to byť 30 rokov na Slovensku. No, to je úctyhodné. A to vnímanie ľudí pri Bile, možno, že sa tak dramaticky nemenilo, že to, ale ste si asi stále asi ľudia to vnímali tak, že to je proste obchod z Rakúska alebo z Nemecka. Z áno, áno, ľudia stále na, vnímajú Bilu, že je to Rakúska značka. Áno, samozrejme, že z Rakúsku vo objedne vznikla. Čiže to A... možno brali ako niečo, čo je proste drahšie, prirodzene. Že... Áno, áno, presne, lebo však sa hovorí, že všetko je lepšie v Rakúsku, aj vzduch je lepšie, aj tráva je lepšia v Rakúsku. E, preto vlastne máme aj tu, sa snažíme aj tú kvalitu vlastne dodávať, že vlastne to, to jadro, ten, to, ten heritage, proste, skrátka aj ďalej posúvať, že proste to musí ostať. Čo, čo, ak čo vzniklo, tak my to posúvame a snažíme sa to viac ja menej už nejakým inými smermi nejak rozvíjať. Vidíme napríklad teraz trendy, dlhodobé trendy, tak to je Bio RAW, tak vidíme, že ponúkame viac produktov, snažíme sa vlastne zahájať tieto produkty, chceme ich ponúkať, ale samozrejme zase na tej vyššej kvalite že tá kvalita musí byť nielen v produktoch, ako to stále spomíname, ale iný inak snažíme aj riešiť aj naše prevádzky, čo máme z toho marketingového mixu či place, kde chceme, aby keď príde ten náš zákazník do našej predajne, tak aby sa cítil, že prišiel na, na správne miesto, že je tam proste vítaný, že je to, Je to ja, ja, ja tak hovorím, že prídeš ako keby si išiel domov, že sa cítiš tam dobre, Vieš si proste vybrať produkt, veľmi jednoducho, nemáš tam proste toho strašne veľa a keď odchádzaš, tak proste si úplne v pohode a rád sa, sa, sa tam chceš proste vrátiť. Dal si mi takého chrobaka do hlavy s tým, keď si povedal, že keď sa zmení život človeka, napríklad sa presťahuje, ožení, neviem čo, skončí školu. Ja, ja som si potom tým predstavil také, že presne, že keď napríklad niekomu sa narodí dieťa, tak možno, že začne oveľa starostlivejšie nakupovať, lebo zrazu už presne už musí urobiť ten akože veľký týždenný nákup, hej, 6 minerálok a neviem čo, no. A že, že, aj som to zažil asi niekedy v živote, hoci, e, už tak, takto vo veľkom väčšinu nenakupujem, ale že OK, presťahujem sa a teraz zrazu moja obľúbená byla nie je najbližšia, ale je tam proste Kaufland, že je podľa teba tá lojalita pri ľuďoch, e, pri značkách taká významná, že by som dokázal akože chodiť aj ďalej len kvôli tomu, že tam je proste moja ľúbená značka? Áno, áno, áno. Ja pracujem vlastne v tom digitále a na tom social dostávame aj informácie, aj nejaké komentáre od našich zákazníkov, že vlastne majú nás radi a kvôli tomu, že sme hlavne blízko a hlavne, že máme produkty, ktoré nikde nemajú a hlavne sú kvalitné, čiže nejaké to percento, my som nazval, že heavy buyers, tak oni áno, sú ochotní aj vycestovať, sú ochotní proste prísť, nakúpiť, lebo vedia, že to len tam dostanú. Ale samozrejme, v tento momente, keď ty krátka sa presťahuješ, tak je absolútne normálne, že budeš nakupovať aj niekde inde. Samozrejme, žiadny zákazník nemá tú lojalitu nejakú 100% no vlastne, lebo tá lojalita je niečo, ako by som to nazval, ešte ako prepojenie tých hodnot dané danej značky a samotného zákazníka, tak vznikne nejaká tá lojalita. Že ak má hodnoty, tá naša byla má hodnoty, že je to kvalita za, za dobrú cenu, vieš, že je to proste overená kvalita, že že môže sa na to spolahnuť, vieš, že robia to správne svoje remeslo a proste tam pôjdeš. Ale takisto, samozrejme, je normálne, že proste pôjdeš aj do iného obchodu a nakúpiš aj tam. A z toho, že už budeš nakupovať viac menej aj tam a stále bile, alebo potom preklíčiš do, do iného obchodu, tak to už je viac menej už na tebe a vlastne na tej lojalite povedňte, tvojej, ako sa vlastne vyvíja v čase. Lebo vlastne, samozrejme, ty máš nejaké preferencie a tá lojalita, na tú lojalitu má vplyv hlavne aj tá spomínaná už tá fyzická dostupnosť, lebo zase ľudia sú aj takí, že sú. Že si proste nechcú sa, nese nechcú sem sa chodiť potom už neskôr, hej, už, už to vlastne neomrzí a proste chceš mať to na blízku a nemáš čas vlastne v dnešnej neš, dobe chodiť. Možno, že nielen chodí, ale nechce sa im ani rozmýšľať, aby som to demonstroval. príklade acidofilného mlieka, že proste ja, keď niekde to idem kúpiť, tak pozerám acidko a ani sa mi nechce skúšať iné, lebo toto viem, že je OK a chutí to mne aj môjim deťom a mojim deťom. A keď to proste niekde nemajú, alebo to majú v obaloch, ktoré mi nevyhovujú, že proste že balenie, veľkosť, mm -hmm. objem a tak ďalej, tak som, ok, tak nekúpim nič, nech sa mi ani premyšľať, ani skúšať inú značku. A zároveň sú veci, na ktorých mi až tak nezáleží, napríklad keď neviem, idem tankovať, tak som do, do nedávna po, chodil tankovať takmer, vysloven, vý, takmer iba na Slovnaft, a, ale dal som si vernostnú kartu OMV, lebo je to náš klient, tak som si povedal, že poviem proste. Idem má... k nim. chodím na OMF, ale v skutočnosti by som tankoval kdekoľvek, lebo považujem palivo za takú komoditu, že to asi všade plus-minus nejaký štandard spĺňa. Čiže na niektorých veciach možno ľuďom záleží, na, na niektorých nie. Asi tam hrá rolu aj tá fyzická dostupnosť, a to, mentálna to, dostupnosť. A, Keď a... to máš bližšie, samozrejme, budeš preferovať tú bližšiu prevádzku. Napríklad Bila má veľmi dobre predajne pozicionované, čo sa týka nejakých miest. A bude nám hlavne kvôli tomu tam chodia tiež. Čiže áno, fyzická dostupnosť, mentálna dostupnosť, keď sa všetko pekne spojí, tak to vytvorí vlastne potom peknú synergiu a máš nejakú lojalitu a môžeme to nazvať lojalita a zákazník hlavne nech je šťastný. Super, Adam, ďakujem veľmi pekne. dneska sme sa veľa bavili o potravinách a moja obligátna otázka na záver je, že čo si ty dnes dáš na obed? Uh, dnes som si povedal, že sa buchnem povačku, tak si asi objednám Burger King. <laughs> Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem.